Ahojte priatelia, ja vás zdravím pri ďalšom z našich tradičných videjok o Fantasy League. Ako tomu už býva zvykom, opäť sme niečo nahrali ja a Michal, ja to dám dokopy a teda uvidíte naše zostavy. Bohužiaľ na poslednú chvíľku nám vypadli hráči dvaja, ktorí mali ukázať svoju zostavu. No my už teraz pevne veríme, že zajtra sa udržia na tých miestach, na tých priečkách, prípadne pôjdu trošku vyššie a tie zostavy nám poskytnú na to najbližšie kolo, takže máte sa určite na čo tešiť. No a prejdeme rovno k veci. Mňa strašne zaujíma, ako to teda zložil Michal na to dnešné kolo. Takže priatelia, zdravím vás, moje meno je Michal a opäť sa vám hlásim takto z pohodlia domova, čo v podstate už sa začína stávať takým štandardom počas našich víkendov, kedy točíme videá o Fantasy League. No a ja vás takýmto spôsobom oboznámim s mojou zostavou na to nedeľné kolo, počas ktorého sa nám odohrajú 4 stretnutia. No a nebudem to príliš zdržovať, opäť teda budem odkrývať tú zostavu podľa toho presne, ako som to skladal, aby ste vedeli aj, ako ten môj rozhodovací proces prebieha v podstate. Takže začnem hneď postom centra, kde som zainvestoval a zvolil som Tima Kaufmana z HKM Zvolen. Keďže Zvolen nastúpi doma proti Popradu a mám taký pocit, že by mohol Zvolen zvíťaziť, lebo je vo fakt dobrej forme, tak opäť mi neostávalo nič iné, ako vyberať z útočníkov Zvolena. Tim Kaufman je úplne v top forme, dokonca by som si dovolil tvrdiť, že spomedzi všetkých hráčov Tipsport ligy je medzi tromi najlepšími, čo sa týka nejakej aktuálnej formy. No a predsa len pozeral som ten zápas Popradu, v ktorom síce zvíťazili 7-5 proti Novým Zámkom, ale nebola to žiadna sláva po tej defenzívnej stránke, takže myslím si, že silný zvolenský útok by to mohol využiť. A preto som aj na post pravého krídelníka zaradil Petra Obdržalka. V podstate ide tam samozrejme o tú súhru medzi ním, Kaufmanom a Steenom, ktorý je s nimi vlastne v jednom útoku. A okrem toho 150 000 za Petra Obdržalka proste je naozaj fantastická cena. Takže toto bola úplne tá najzákladnejšia dvojka. Potom som začal skladať obranu a chcel som ju mať trošku kvalitnejšie poskladanú, ale uvedomil som si jedno. Zápas Košice so Žilinou vo mne evokuje v podstate to, že Košice by mali tento zápas zvládnuť a zvažoval som, ktorého z tých mnohých kvalitných útočníkov zaradiť do zostavy. Tí Košičania sú drahí. Sú drahí ako Bystričania, ktorí budú hrať v Nových Zámkoch a ktorí podľa mňa tiež tam zvíťazia. Takže mal som naozaj ťažké rozhodovanie, napokon teda môžem odkryť na ľavom krídle Ladislav Naď z HC Košice. Podľa mňa tento hráč sa postará o minimálne 2 góly Košic v tom zápase proti Žiline. A teda som fakt maximálne zainvestoval do útoku, ako môžete vidieť. Tým pádom mi ostalo na zloženie obrany už iba 205 000, čo zase mi dávalo dve možnosti. Buď dať jedného kvalitnejšieho obrancu, alebo možno aj obrancu brankára, alebo zložiť to úplne inak. Ja som sa rozhodol pre cestu dvoch lacnejších obrancov. Jedným z nich je Adam Sedlák z HC 05 Banská Bystrica. Myslím si, že on nie je nejaký pravidelný zberač bodíkov do Fantasy ligy, ale predsa len nikdy človek nevie, že či náhodou nezíska aspoň asistenciu, dve trestné minútky. No a po jeho boku odkrývam Miroslava Macejka z Detvy. Ten si myslím, že sa stáva takým pilierom tej defenzívy, že naozaj postupne aj po príchode trénera Dorniča jeho výkony idú mierne hore, ale samozrejme od Miroslava Macejka budem očakávať vo vypätom zápase proti Liptákom, kde pôjde si myslím oveľa aj nejaký vyšší trest možno. Už sa to raz podarilo, bol to trest do konca stretnutia a ja nevidím dôvod, prečo by sa možno niečo podobné nemohlo zopakovať. Takže takto vyzerá moja zostava. Vôbec akože to nevidím ako najoptimálnejšiu možnú zostavu, ale na druhej strane nemá ani zmysel príliš špekulovať. Už to skoro zašlo do štádia, kedy som chcel na niekoľkokrát meniť tú zostavu a to som si už dávnejšie povedal, že nie je môj štýl, takže vidím to momentálne takto a verím, že ten útok
bude naozaj bodovo produktívny a že ten mi zaistí niekoľko bodov. Takže takto vyzerá moja zostava, ja som zvedavý aj na tie vaše, ale zvyšok vám už povie Mário. Majte pekný víkend, ahojte. Tak najprv sa musím priznať, že Michal ma trošku prekvapil pár tými hráčmi, ktorých zaradil do svojej zostavy, avšak to gro, ktoré tam mal, teda konkrétne to zvolenské gro, tak to som presne očakával, viem o viacerých ľuďoch, ktorí toto gro budú hrať, Kofmana s obdržálkom. Ja som ich chcel hrať tiež, avšak po včerajšku, kedy som získal okrúhlych 0 bodov, som si povedal, že potrebujem niečo zmeniť, že potrebujem zostavu, ktorú bude mať málo ľudí, ktorou sa možno dokážem vyšvihnúť vyššie, a tradične som začal špekulovať. Inak by moja zostava, keby včera získam dosť bodov, vyzerala úplne obdobne ako Michailova, si myslím. No ja prejdem rovno k veci, odkrývam brankársky post, nachádza sa tam Vladislav Jarbický z Detvy. Neviem, či bude chytať, každopádne brankári Detvy sú v rovnakej cenovej kategórii, takže určite ešte pred zápasom, či to bude on alebo Adam Naď, tak jeden z nich pôjde určite do bránky. No a ja budem pripravený ho tam teda prípadne vymeniť, ale myslím si, že Jarbický by mal zrejme dostať šancu, no uvidíme, ako to naozaj bude. Začnem asi teda môjim útokom pod brankárskom poste. Na pravom krídle sa nachádza Ladislav Naď. Je to už strašne veľa kôl, odkedy som ho mal na poslednej svojej zostave. Ako vravel už Michail, tak naozaj Naď je elitný hráč, ktorý prevyšuje našu ligu stále. A ja verím, že proste nejaké body si pripíše. Úplne nevidím problém, prečo by Košice mali práve so Žilinou, ktorú trápia aj nejaké zranenia, zaváhať. A vieme, že Vladislav Naď je búrlivák a určite možno aj nejakú dvoječku si pripíše. Čiže za mňa solidne investované peniaze. A zároveň si myslím, keďže veľa ľudí možno bude spoliehať práve na Kofmana, tak ja verím, alebo na nejakého hráča Bystrice z útoku, tak ja verím, že Ladislava Naďa veľa hráčov nebude mať a tým pádom by mohol byť z môjho pohľadu taký trošku rozdielový. Keď prejdem na centra, tam sa nachádza Ladislav Ščurko z Detvy. Tohto hráča mám pomerne často vo svojej zostave. Musím priznať, že získava nielen trestné minúty, ale už aj boduje. A proti Liptovskému Mikulášu čakám nervózny duel. Duel, ktorý vlastne pôjde Detve o veľa. Určite budú chcieť vyhrať, trošku zase sa trošku priblížiť tým priečkám zo spodu. A ja si myslím, že by sa im to mohlo podariť. Každopádne Ladislav Ščurko si myslím, že mi získa minimálne 4 bodíky. Možno aj 5, ak dá gólik a bude mať obligátny dvojminútový trestík, takže za mňa super kúpa za 125 tisíc. No a na ľavom krídle sa priznám, že už som nemal peniaze, keď som tam dal obrancov, ktorých si o chvíľku ukážeme. A nachádza sa tam teda do tretice Laco, avšak teraz nie je Ladislav, ale Andrej Laco z Liptovského Mikuláša. Dôvod je jednoduchý, tento hráč už viacejkrát ukázal, že sa vie obtlkať a že vie získavať vyššie tresty a ako som spomenul, očakávam nervóznejší zápas a verím, že Andrej Laco bude v nejakej strkanici, ktorá vyústi možno aj nejakou jemnou šarvátkou. Takže za mňa taká voľba na tresty a dúfam, že sa mi to teda vyplatí. Keď odkryjem ľavého obrancu, nachádza sa tam Martin Dudáš z Košíc. Košice, ako som už načrtol, by mali v pohode zvládnuť duel domáci s Žilinou. A Martin Dudáš už v Banskej Bystrici, dá sa povedať, si pýtal tú bitku, už si koledoval, naozaj, už keď sme boli na on-túru v Liptovskom Mikuláši, hral naozaj tvrdo a to isté predvádzal aj proti Bystrici a nemyslím si, že od jeho štýlu upustí pred domácim publikom, ktorého bude ešte viac motivovať k tomu, aby hral lepšie a tvrdšie. A z toho vyplýva, že by mohol teda sa ocitnúť opätovne v nejakej potičke, z čoho by nakoniec mohol vyústiť aj nejaký vyšší trest. Najmä ak by sa naplnili tie moje predpoklady, že Žilina bude prehrávať a jej hráči možno budú frustrovaní. A keď tam bude nejaká potička, tak Martin Dudáš sa určite ochotne zapojí. Takže ďalší hráč, ktorého hrám na tresty, dá sa povedať, že všetci zatiaľ, ktorých som vám ukázal, teda okrem brankára,
by mohli nazbierať nejaké trestné minúty. Zahral som to teda toto kolo inak. No a na pravom obrancovi odkrývam Jána Brejčaka z Banskej Bystrice. Dôvod je jednoduchý. Naposledy, keď som ho mal, tak naozaj bodoval fantasticky. Sice to bolo na domácom lade, avšak teraz už pár zápasov sa mi zdá, že nemal nejaké bodové hody a práve v Nových Zámkoch by mohol teda si svojím ofenzívnym prístupom k hre prekonať Vladimíra Kováča. A myslím si, že toto je hráč, ktorého nehrám presne teda pre tie tresty, ale pretože očakávam, že by sa mohol už aj strelecky presadiť po dlhšej dobe a ak nie, tak pridať nejaké asistencie, naozaj strelu má vynikajúcu. A je len otázka času, kedy to takýmto obrancom začne ako keby padať, či to niekomu inému padne a ja verím, že to teda toto kolo trafím. Takže pozeráte sa na tú moju zostavu. Môj prvotný cieľ bolo zvoliť zvolenských hráčov, avšak ja si myslím, že po tom, čo Liptovský Mikuláš vlastne prehral so Zvolenom 5-7, kedy Zvolenčania dali 7 gólov a Poprad vyhral 7-5, si myslím, že tento zápas ako keby bude presne ten taký typický opak, že všetci čakajú veľa gólov a tých gólov bude málo. Dúfam, že sa nemýlim. Ak áno, čaká ma rapídny pokles v umiestnení, ale po včerajšku som už pripravený na všetko, pretože opäť sa len potvrdilo to, že čím viac sa človek snaží špekulovať, tým menej mu to vyjde, takže určite dajte na svoj prvotný pocit, ako to urobil Michail a držím vám teda palce. Videli ste teda moju a Michailovú zostavu, ja verím, že nájdete v tom nejakú inšpiráciu, naozaj vždy sa to snažíme nejak obohatiť tým našim komentárom, prečo toho hráča volíme, niekedy tých hráčov dávame znúcecnosť, že už nemáme peniaze, ale po väčšine sa snažíme vybrať to gro podľa toho, ako, v akej forme sa tí hráči nachádzajú, v prípade proti komu hrajú, takže určite sa skúste inšpirovať, samozrejme určite nie celou zostavou, pretože my si tak štandardne držíme tie stredné priečky, ani vysoko, ani nízko. Takže určite niektorého hráča si osobne myslím, že trafíme, ktorý vynikne. Avšak ak vy k tomu trafíte tých zvyšných, tak to bude úplne úžasné kolo z vašej strany. Takže to je z mojej strany všetko. Ešte spomeniem, že sledujte náš Facebook, pocítili sme rapidný nárast lajkov na našej stránke, čo si mimoriadne ceníme. Taktiež sledujte náš Instagram, tam pridávame skoro každú chvíľku niečo, úplne každý deň máme niečo nachystané a keď nie, tak niečo tam proste dáme aj tak, aby sme vás ako keby držali v tom, čo robíme. Určite ale dajte odber na náš YouTube kanál, vidíte to tu. Ak to tu nevidíte, tak kľudne sa prekliknite cez toto videjko na náš YouTube channel a dajte odber. Naozaj je to super, v dnešnej dobe príde vám upozornenie, vy to len otvoríte a vidíte naše nové videjko a nemusíte to vyhľadávať, ani ty to nezmeškáte.